10 minút po prestávke. A čo? Tak idem, nie? Čo? Profesorka, my sme mali dneska písať ešte tú písomku. Jakú písomku? Neotrebuje. No tak mali sme písať ešte písomku z kúpnej zmluvy. Žiadna kúpna zmluva nebude. Pani profesorka, tak aspoň odpovedať by sme mohli ísť. Ale veď už je pol rok, máme teda jednu známku. A čo, nestačí ti jedna známka alebo čo? Ja mi tam vychádza dvojka, že mama vás zabije doma. Pani Brožka, ty však pravili, že musíme mať aspoň 3 známky. Čo je? Neskoro, už sme to zvládli. No čo je? Čo je? Vôbec akože, nedohodujme sa na to, pani Brožka. Jak nedá, čo jedá? Jedá, jedá sa. Povzde. Teraz čo ideme robiť? Ale veď ona uteká. Čo?
jo? Ďakujem, ja si neprosím. Ukludnite sa. Adam, teraz som ťa zapísal. No, ja ako vždy. Natália, dolu nohy, kde sedíte? Dolu si dajte nohy, dolu si dajte nohy. Napíšeme si krátky test. A po jedno teraz. Konečne správna reč.